Robo odveci, neviem. A som si spomína na to. Ja to tiež mám. To ide. A inak keď tam bola zástupňa predom bol. Ty si najlepší na Máte mi buske! Máte mi buske! Ježiš, miláče som tam. On sa normálne som prišiel, ale že mohol ukázať. Vieš, jak to bolo? Čego som prejmal? Ty gol! Ja som háblivý. Ty gol! Zabijak. Môj najlepší. Milan, jak na to ťažká choreografia, ale máš on je najlepší tanec. Vlastne vrchol program je. Nepamätám, to stálo. Zatiaľ. A to je asi všetko. Prepočili som to. A ja ešte nebudem mať. Celý program ste mali vystriekaný. Ženy sa vystriekaní, chlapá vystriekaní. To bude taká teda porno teda, vieš. No, Ešte raz, ešte raz. Monika zadne. Hej. Taký nechce, nemá si šakovať. Mirka. Ja aj nemám moje byť, jaká šišala si to. Ale Mirko, ja si viem. Mirko, ja si viem. Robo. Keby roky mám potrpať sa do To je najlepší program asi, čo bol. Opakovať! Ja si myslím, ten začiatok bol dobrý. Až taký dobre to nebol. Dobre bol, dosť. Ale Milan bol dobrý. Teraz sa pozeraj na Moniku, to tam bola Monika vzadu. Hej, tam je. Hej, pozri Tam je, počkaj teraz. Naspäť kameru. Vtedy mala asi 90 kg mala kámo.